Je útorok 17. september, vitajte pri správach. Budeme bojovať, kým nenájdeme všetkých, ktorí sú nezvestní a sú živí stále, kým si na nich spomíname. To povedal prezident Aleksandar Vučić dnes počas návštevy Združenia rodín unesených a zabitých v Kosove a Metochii. Túto správu napísal aj do pamätníka Združenia. Niektorí členovia sprostredkovali prezidentovi tragické príbehy svojich zabitých a nezvestných osôb v Kosove a Metochii, ktoré sa odohrali od roku 1998 do 2004. Vučić tiež uviedol, že štát sa bude snažiť čo najviac investovať do Kosova, aby srbský ľud zostal a prežil v kosmete. Okrem toho sa Aleksandar Vučić dnes stretol s predsedom vojenského výboru NATO, leteckým maršálom Stuartom Pičom a vyjadril spokojnosť so vzájomnou dôverou a dobrou spoluprácou s NATO. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová dnes uviedla, že koncom septembra sa očakáva začiatok prác na Moravskom koridore pri Kruševci. Podľa jej slov sa už rokuje s americkým konzorciom Bechtel-Enka. Michajlovičová povedala, že plánujú v priebehu 7 až 15 dní uzavrieť obchodnú dohodu, ale dodala, že výstavba koridoru nezahŕňa iba práce na diaľnici, ale aj reguláciu riek, výstavbu telekomunikačnej siete a až potom možno hovoriť o financovaní. Podľa jej slov v rozpočte je už zabezpečená časť peňazí pre financovanie jedného úseku. V Selenči sa cez víkend konal koncert, tentokrát bol venovaný folklóru. Obecenstvu sa okrem domáceho spolku predstavili aj hostia zo Starej Pazovy. Celovečerný koncert pod názvom Pomaly sa blíži k jesení organizoval domáci kultúrno-umelecký spolok Jána Kolára v spolupráci s komorným zborom Zvony a orchestríkom pod vedením doktora Juraja Súdiho. Domácim folkloristom sa na javisku pripojili hostia zo Starej Pazovy, členovia folklórneho súboru Klasy. Sme sa snažili, aby ten večerok nebol zdlhavý, ale to vyšlo až na 2 hodiny, ale vidím, že sa obecenstvo tešilo, že sa vôbec obecenstvo nenudilo, ale že to jednoducho išlo. Preto sme aj vôbec nerečnili, že konferencia na tomto programe nebola, pretože si nemyslím, že je to potrebné. Potrebné je vlastne len ukázať, čo my to zachovávame a čo sme to pripravili. Veľmi sme sa tešili tejto návšteve a takovému to spoločnému koncertu, čiže spoločnému podujatiu, ktorý trval 2 hodiny a môžem vám povedať, že sa ani obecenstvo, ani ja, nikto z nás nenudil, ale sme mali naozaj výnimočný dojem z tohoto, čo sa dnes večer dalo tu vidieť. Aj folkloristi zo Selenče, aj zo Starej Pazove, aj speváci, aj hudobníci sa naozaj snažili dať ten svoj maximum a umelecký zážitok bol fantastický. Folklórne súbory predviedli spevy a tance zo svojho prostredia a predstavili sa aj spevácke skupiny, orchestre a sóloví speváci. Na záver koncertu predsedníčka Staropazovského spolku Libuška Lakatošová pozvala Selenčanov, aby sa zúčastnili osláv 250 ročnice príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Kľúče od 30 bytov, ktoré boli vybudované v Golubinciach v rámci regionálneho programu bývania, budú zajtra 18. septembra o 12. hodine slávnostne odovzdané do rúk členom utečeneckých rodín z Bosny a Hercegoviny a Chorvátska. Pri tomto odovzdávaní bude okrem predsedu obce Starej Pazovy prítomný aj prvý podpredseda vlády Srbska a minister zahraničných vecí Ivica Dačić, predstavitelia sektoru pre spoluprácu delegácie Európskej únie v Srbsku, členovia medzinárodnej organizácie pre utečencov a ďalší. Ide o viacročný program Srbskej republiky, Bosny a Hercegoviny, Čiernej hory a Chorvátska, ktorého cieľom je poskytnúť trvalé riešenia bývania najohrozenejším rodinám utečencov v regióne. V týchto dňoch sa začalo s lámočkou kukurice v Staropazovskom Chotári. Poľnohospodári sa rozhodujú, či budú kukuricu mrviť priamo na poli a uložia ju v skladoch, alebo budú v sýpkach skladovať celé kukuričné klasy. Väčšina poľnohospodárov sa prikláňa k prvej voľbe. Výkupná cena za kilogram je momentálne 14 dinárov. Úroda bola toho roku dobrá, vlaha kukuričného klasu je okolo 13% a výnosy z jedného hektára sú približne 6 až 7 tón. Kukurica je v tejto sezóne hlavnou plodinou na území obce Stará Pazova, je vysiata na 14 500 hektároch v poliach poľnohospodárskych podnikov, družstiev aj poľnohospodárov jednotlivcov.
Zajtra ráno 50-člená skupina zo Starej Pazovy pocestuje na severovýchod Slovenska, kde sa 19. a 20. septembra budú konať Dni Starej Pazovy. Toto podujatie sa uskutoční v mestách Žilina a Belá, s ktorou má Stará Pazova družobné väzby už 4 roky. Cieľom je prezentácia kultúry, gastronómie a ďalších potenciálov Starej Pazovy. Našu obec budú prezentovať členovia kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, členovia spolku Branka Radičeviča, tamburážského orchestra Ľubinka Laziča a členky Združenia žien. Bohatý program predvedú vo štvrtok v Žiline a v piatok v Belej. Podobná akcia sa konala aj vlani v Bratislave, kde staropazovčania reprezentovali našu obec v tom najlepšom svetle. Generálnym sponzorom podujatia je obec Stará Pazova a najvyšší predstavitelia našej obce sa v rámci týchto dní stretnú s najvyššími predstaviteľmi Žilinského samosprávneho kraja pri oficiálnych rozhovoroch na tému o rozšírení vzájomnej spolupráce. V stredu očakávame ochladenie, bude polooblačné počasie, z rána možný aj slabý dážď, najnižšia teplota 18 stupňov a počas dňa najvyššia už len 23. Mierny vietor k nám zafúka zo západu. Toto bola posledná správa. Ďakujeme za pozornosť. Majte sa pekne.